Takže ahojte, ja som Shadow.sk a vítajte pri mojom druhom dieli z hry World of Tanks Blitz. Ako vidíte, máme tu tam KV1 a môžeme si ísť zahrať bitvu s ňou. Je to dobrý tank, takže ideme do zimnej malinovky. Tam majú oveľa silnejšie tanky ako som ja. Takže KV1, Crusader nado mnou, T-34, 85, SU-100, M6, IS a Comet. A v opačnom týme je VK-30, Stuk, KV1, SU-100, Cornwell, Tiger a IS. Takže môžeme ísť do toho. Videl som, že pri prvom dieli World of Tanks bolo 10 pozerní, čo vám ďakujem. A môžeme ísť do bitvy. Musíme počkať, kým sa nám to načíta. No a už sme tu. Trošku takto bolo vidieť tank. Tak, dobre. Môžeme ísť na to. Ideme dopredu rovno do bitvy. Nebudeme sa zdržiavať niekde tu vzadu. Pretože šporíme. A stihnem asi 2 bitvy, ako v minulom videu. Takže počkaj, teraz som kde? Teraz som toto a už tamto je Cornwell. A sa schováva. Tak poď. Musíme ťa nájsť. Ops, tamto Tiger 1 a ja som sa. Nešiel som do konca mapy. Na Tigra si nemám. Dobre, už zmizol. Tamto je VK, tamto je Stuk. Tamto vidím toho Cornwella. No, aha, tamto je. Už zašiel, kým ja ho namierim. Dobre, trafili sme ho. Ešte raz sme ho trafili, dobre. To je kto? To je SU-100. To hneď trafíme, lebo zmizol. Takže tam je Cornwell. A ja som zišiel dáko z kopca. A tento ma teraz zabije asi. Dobre, trafili sme ho. Tento má takú nevýhodu, že mu hrozne veľmi vidno. Teraz ma niekto trafil. Dobre. Rýchlo musíme sa opraviť, rýchlo, poď. SU-100 ma trafila, aha. No, tak už ma asi aj zabije. A rýchlo preč. Dobre, dúfam, že už. Nie, dobre. Je po mne. A ide za mnou. SU. Dobre. Nie tam. Výborne. Už ma zabili, takže dáme si návrat do garáže. A vypadá to, že stihneme 3 bitvy. Lebo táto jedna trvala dohromady 3,5 minúty. Alebo tak 3,3. Takže dáme tank T-34. Za chvíľu už budeme mať T-34-85. Ešte 4000. A máme ho. A ešte pár kreditov. Tak ideme do toho. Náhodná bitva, slepá kolej. Priznám sa, že túto mapu nemám nejak v láske. Najradšej mám tie pouštní písky a tú druhú, Palmy v oáze, pretože tam je taká skript, kde môžete strieľať a vás nemôžu vidieť ani si všimnúť, pretože máte skrytý nick. Takže to je super. Opäť som najslabší. No, Churchill ešte. 5. No. A my sme tu, takže môžeme ísť. T-34 už je o niečo rýchlejšie, čo je veľmi dobré, pretože predsa len utekanie nie je na škodu. Ideme tu troška počkať. Takto, idem za väčšinou. Dobre, nepoškodil sa mi pás, našťastie. To Churchill ste mohli vidieť, išiel vedľa nás.
do VK 30 a už je niekto viditeľný, teraz som trošku baglo. A kto to je? Dobre, a teraz ma niekto trafil. Ejha. Už dva rtánky na mňa idú, takže MG. Ale hlavne vidím, že... Počkaj, teraz som asi trafil nášho. Bum. Trafili sme ho, ale teraz to nejak seklo, dobre. Teraz hlavne mňa nemôže trafiť, bo ja som väčší. No ja som slabší určite. Dobre. Teraz musím rýchlo utiecť preč. Pretože ak ma zabijú... No, T20. Tak to ma zabije určite. To je 100-krát lepší tank než som ja. Už som ma zameral a som ho netrafil. Ani on mňa. Čože je úspech, ale teraz som ja v neúspechu. Pretože... Počkať, sa mi nedá hýbať kamera. Dobre, už sa dá. No, tak dobre, som prehral, som mŕtvý. No, opäť som ho netrafil, dobre. Teraz som ho trafil, a teraz aj on mňa trafil. A, to ťa vidno, troška, kámo. Ej. Dobre, som ho asi netrafil, takže ideme semka. Ops, som zase zabočil, tu sa ideme skryť. Takže tuto je best. Tak. Nemôže nás. Už, rýchlo. Dobre. Tamto vidím ďalší tank. Má dosť hrubý pancier. IS-ko. Tak to nedopadne dobre. Ja už to vidím, že to nedopadne dobre. Dobre, tamto je ten mŕtvy. Teraz ma niekto dosť ťažko trafil. A asi to bolo IS-ko. Nie. Alebo... Aha, tak to KV jednotka ma tu trafa. Netrafil som ju opäť. Čože je velice úžasné. Kde je? Zmizla zas? Asi áno. Dobre, bitva skončila. Čo je? Obsadili nám základňu. Výborne, prehrali sme opäť. No, ja som zomrel, takže neviem, či sme vyhrali. Teraz by sa nám to malo ukázať. Zabili sme 200 hviezdičiek. Takže 48 a porážka. Takže to je super. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. A uvidíme sa pri ďalšom. Ahoj!